O charaktere Vladimíra Maňku svedčí aj fakt, že každý rok posiela ženám vo zvolenie k Medzinárodnému dňu žien pohľadnice. Ale samozrejmosťou je pre ňoho aj solidarita. Všetky svoje primátorské príjmy venoval na pomoc ľuďom, ktorí to potrebovali. Aj odstupné po odchode z funkcie daroval základným a materským školám, ako aj jasliam na území mesta. Napriek nedostatku času sa aj dnes pri návšteve svojho regiónu snaží kontaktovať starších ľudí, aby sa dozvedel o ich problémoch a informoval ich o dianí v Európskej únii. Možno by ste sa čudovali, ale mnohí našich seniorov zaujíma, čo sa deje v Bruseli, aj čo sa týka zavedenia eura. Počas môjho pôsobenia na radnici, nadácia Markíza s Patrikom Hermanom, televíznym moderátorom, niekoľko rokov za sebou financovala a organizovala na Zvolenskej priehrade tábory pre deti. Deti chudobné, deti týrané, deti bez rodičov, ale deti veľmi šikovné. Medzičasom tento projekt zanikol. S Patrikom sme si povedali, predsa nemôžeme takýto fantastický projekt nechať zaniknúť. A od leta roku 2008 tábory znovu naplno pokračujú. Radosť v detských očiach je pre neho najväčšou odmenou. V táboroch našli deti veľa šťastných okamihov, ktoré doma mnohým chýbajú a ktoré si budú pamätať celý život. Svojimi politickými aj nepolitickými aktivitami si Vladimír Maňka získal ľudí aj mimo Zvolena. Vo voľbách v roku 1998 ho občania Slovenska volia za poslanca Národnej rady. V roku 2004 mu dávajú svoj hlas v eurovoľbách a stáva sa poslancom Európskeho parlamentu. Tak doma ako aj v Bruseli si svojou prácou rýchlo získal dôveru kolegov. V roku 2005 ho na Slovensku volia za podpredsedu strany Smer sociálna demokracia. O dva roky neskôr si ho sociálni demokrati v Europarlamente vyberajú za svojho zástupcu pre prípravu rozpočtu Európskej únie na rok 2008, v ktorom presadil množstvo užitočných návrhov. O tom, že činnosť Vladimíra Maňku v rozpočtovom výbore Európskeho parlamentu je významná, svedčí aj fakt, že ho v januári poslanci jednomyselne zvolili za hlavného spravodajcu pre rozpočet Európskej únie na rok 2010. V tejto prestížnej funkcii bude posudzovať a pripomienkovať návrhy rozpočtov 8 európskych inštitúcií, vrátane Európskeho parlamentu a Rady Európskej únie. Well, first of all, Mr. Manker is a highly respected member of the European Parliament. Pán Maňka je vysoko rešpektovaným členom Európskeho parlamentu. Viete, rešpekt nie je niečo, čo len tak dostanete. Musíte si ho zaslúžiť. Práca, ktorú Vladimír Maňka vykonal na príprave rozpočtu pre rok 2008, bola urobená vynikajúco. Každý z nás mu vyjadril uznanie. Preto by som ho charakterizoval ako dobrého a schopného človeka, poslanca veľmi solidárneho voči kolegom a taktiež vynikajúceho lídra. Má veľa skúseností, ako pracovať v Európskom parlamente a za sebou mnoho výsledkov. Dúfam, že budeme spolupracovať aj v nasledujúcom volebnom období. V Európskom parlamente je totiž veľmi dobrým reprezentantom Slovenska a Slovákov. Pri svojej práci v Štrasburgu a v Bruseli využíva Vladimír Maňka aj dnes svoje skúsenosti z čias pôsobenia na poste otca mesta Zvolen. Kontakt s obyvateľmi regiónu je pre ňoho stále veľmi dôležitý, inak by v centre Európskej únie nemohol pracovať v ich prospech. Brusel, Štrasburg ani Európa po 5 rokoch už nie sú obyvateľom Slovenska tak vzdialené. Vladimír Maňka má na tom veľkú zásluhu.